Janka, my tú indíciu máme pripravenú a znie? Ako naša, len trochu iná. Je to tradícia? Nie. Však ja som sa to pýtal. Ak iba ťa ignoruje, tak potom nie. Ja ťa mám, to som hluchý. Len ťa ignoruje. Takto. Je to tradícia? Nie. Chceš vedieť, či to je potlesk ženský alebo mužský? Áno, presne. Áno, áno. Ženský. Ja si tiež myslím. Je to žena? Takže je to chlap. A podľa mňa, a podľa toho potlesku, lebo zrýchloval, nebude hudobník. Marian, nemáš pravdu. Čiže je hudobník. Ja. Preto zrýchloval. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.